Je tu ďalší diel série Code Combat Junior. Pokračujem 11. levelom. Code Combat. Máme ísť na to múdro. Toto už je takmer hotové. Stačí iba nastúpiť na pľť. Takže to je smerom doľava. Left. Funkcia go, choď, obsahuje dva parametre, reťazec, ten musí byť v úvodzovkách, to je text. Úvodzovky tam musia byť, keby som vynechal jednu úvodzovku alebo apostrof, tak vidím, že tu mám chybu. Pri programovaní musíme byť úplne presní, záleží na každej čiarke, na každej bodke. Vyskúšame si, či to je v poriadku. Úroveň. Choď múdro, buď múdry. Toto som už v podstate urobil. Teraz treba ísť nadol, na plť. Dole je down. Jeden krok, takže jednotka. Stále sme 11. leveli, to Ačko určuje, že si upevňujeme svoje vedomosti. A teraz ideme naozaj na ďalšiu úroveň, kroky. Tak stačí ísť nadol a na plť. Nadol pôjdeme 1-2 krát. Takže down, argument 2, no a naplť to je doľava, takže stlačím L-ko, 1-2 kroky by to mali byť, takže číselný argument bude 2. Ajajaj, 1-2 je málo, treba až 3. Takže dáme 3. Hiker, to by mal byť nejaký turista. Takže tu je náš cieľ. 3 diamanty. Takže nahor. 1, 2, 3. Tým sa dostaneme sem. 1, 2. Doprava. Plť tu nie je žiadna, takže to by malo byť všetko. Dlhá hala. Takže máme tu novú vec. Môžeme použiť iba jeden riadok kódu. Ak by sme to robili postupne, že choď doľava, choď doľava, choď doľava, tak by sme úlohu nesplnili. A máme 3 životy. Takže 3 pokusy na to, aby sme došli na plť. Prvý krok, druhý, tretí, štvrtý a ešte na plť, takže 5. Je to vpravo, R-ko a sem dáme 5-ku. Vidíme, že interfejs je anglicko-slovenský,
som to ešte nepreložil. A tu vidím, že aj chyba dvakrát po sebe dvojbodka. Zmena krokov. Takže ideme nadol, dvakrát dobre. A doprava nie, dvojka. Musíme zmeniť ten argument, pretože môžeme použiť iba dva riadky kódu. Takže miesto dvojky tam bude 1, 2, 3, 4, že by až 6. Alebo 1, 2, 3, 4, vyskúšame 5. Tie čiarky by mali byť nápoveda, že pokiaľ sa toto stane. Je to 5. Prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý. Choď dookola. Takže môžeme použiť 3 riadky kódu. Teraz pôjdeme nahor. Dvakrát. Potom pôjdeme 1, 2, 3 krát doprava. Takže argument 3. Argumenty pri funkcii musia byť v zátvorke. Vynechám zátvorku. Chyba. Takže som tu. A odtiaľ 1, 2. Počkaj, 1 by malo byť iba tu, že by až 3. Nie, odtiaľ, ale bude tu, takže 1, 2. Down 2 by mala stačiť. Zostávame na 16. leveli. Takže najskôr nadol. Dvakrát. Prvý, druhý. Potom doľava. 1, 2, 3. Trikrát. A nahor. Dvakrát. Iba trojka. Veľký bravkamový štvorec. Dookola, 1, 2, 3, to je vpravo, potom nahor, iba trojka tu má byť, potom doľava a nakoniec nadol. Tlačky. Takže plť 1, 2 doľava jeden nadol, že by stačilo iba jedno. Uvidíme 1, 2, 3, 4 doprava a 1, 2, 3 nahor. Uvidíme. Nie. Tu som
som to úplne zblbol. Počka, dáme si to od začiatku. Čo som to porobil? Doľava súhlasím. Ale prečo to šlo nahor, keď som dal down? 1, 2. Dole 1. To bolo nejako málo. Dáme to od začiatku. Takže takto. Asi ešte pamätať ten starý program, aj keď som to už vymazal, zaujímavé. Tak teraz. Takže raz, dva, doprava. Nie, doprava, doľava. Doľava dvakrát. Vyskúšam si to hneď. Dobre. A teraz dola, dolu. Jeden alebo dva. Vyskúšame dať dolu dva. Dobre, dvakrát. A teraz jeden, dva, tri, štyri. Štyri doprava. Som tu. Jeden, dva, tri nahor. Dobre, tento asi to dobre. Ale takže tam boli chyby, zostávame v časti otáčky, takže 1, 2 nadol. Potom 1, 2 doprava. Som tu 1, 2, 3, 4 nahor. Som tu v rohu 1, 2, 3. 3 doľava. Blodisko. Hadie blodisko. Takže 7 riadkov. Naskôr pôjdem 3 nahor. 1. Že by 2 stačili pre diamant. To je smerom doprava. 2 doprava. Nadol musím ísť, je tam nejaké. Diamant nie je. Dokážem prejsť takto rovno? To nemusím ísť potom na 2, 1, 2. Môžem ísť 3, 4. Dostanem sa sem 1 nadol. Som tu. Tam nie sú žiadne diamanty. 1, 2, 1, 2. Doprava. A musím sa dostať aj na plť. To vidím tu, ale jednak plť tam je. Som prvý krok, druhý, tretí. Neviem, či to bude dobré. Kvôli tomuto uvidíme. Nie. Musím troška ísť nahor. Takže kde to bolo? 1, 2. Ja som dala 4 krát, takže dám iba 2 krát. Dostanem sa sem, musím to obísť 1 nahor. Som tu. 1.
1, 2 doprava. Mal by som byť tu. 1, 2 nadol. Môžem si to dať aj pri seba, ale fungovalo by to aj bez toho. A ten koniec by mohlo byť v poriadku. Tak, treba to obísť. No, ale mal som tam chybu, takže niečo podobné si zopakujem. Začínam tu. 3, 1, 2 nahor. Som tu. 1 doprava. Som tu. 1, 2 nahor. Som tu. 1, 1, 2 doľava. Jeden, dva nahor. Jeden, dva, tri doprava. Jeden blok. Keď máme metódu alebo funkciu choď, môžeme ísť nahor, nadol, koľko krokov chcem. Takže nahor dvakrát. Čo znamená? Tak dáme tu dvojku. 1, 2 som tu. 1, 2, 3 doľava. Aha, teraz je to, že to musím písať ja sám. Nie je tu žiadna pomoc. Takže go, stlač enter. Tak je tu pomoc. Musím to prepisovať. Nemusím mazať teraz, čo je to napísané, to nahor, ale môžem začať hneď písať. Chcem ísť doľava, to sa zmaže. Nemusím mazať. 1, 2, 3 som povedal. Teraz nadol. Dvakrát. Enter. Nadol. Opakujem, nemusím mazať. Hneď môžeme začať písať, keď tu mám na modro vyznačené, skončím tu a ešte doprava, hneď píšem. Aha, tu som získal novú metódu, úder. Klop, klop. Môžeme použiť hit na zničenie debničiek. Aby sme sa dostali k diamantu. Takže udri vpravo. Choď doprava o jedno. Mohol by som dať choď doprava o dve, nie? Aby som aj ten diamant zobral. Vyskúšame to. Vidíme, že metóda úder
má jeden argument, argumenty sú okrúhle zátvorke a je to reťazec, takže musia byť apostrofy. Nič nemôžem vynechať. Otvor a zátvor. Takže môžem použiť iba dve metódy úder, jedna už použitá tu, takže toto zničím, presuniem sa sem, pôjdem nahor, už musím dávať jedine G ako go, nahor jedno, súhlasím, úder hit, ale úder bude doprava. Ešte raz upozorňujem, netreba to mazať. Keď je to na modro vyznačené, hneď sa dá písať. No a keď to zničím, budem aj na tom mieste, alebo nebudem. Zničím toto, a prečo som dal, že o dve. Keď to zničím, tak neviem, ako to funguje. Že keď to zničím, či sa on presunie, a iba jedno. No uvidíme. Takže zničím to. Pôjdem doprava. A teraz o jedno alebo o dve. Predpokladám, že keď to zničím, budem na tom mieste. Tak skúsim tam dať jednotku, ale uvidíme. Ja, on to ničí na diaľku. Takže musím ísť o dva. Aj tu musím ísť o dva. Takže hit prebieha z miesta. Hit neznamená rozbi, udri a posun sa, ale iba rozbi, udri. To zopakujeme vďaka tej chybe. Takže toto. Na čo by som rozbíjal? Ale podľa mňa, alebo je úloha rozbiť? Toto možno až neznamená, že koľko asi môžem to hit použiť, ale koľko tých demniček mám zničiť. Takže rozbijem. Dôležité je zostať na tom istom mieste, preto idem hneď o dva doprava, potom pôjdem nahor, o jedno, zničím napravo a pôjdem o dve doprava. Skúšame. Dvere. Takže dvakrát nahor. Rozbijeme doprava. Potom raz, dva, dva doprava. Dalže dvakrát. Som tu, raz dole. Dole je down. Som tu. Úder. Doprava. A presuním sa o jedno, o dve doprava. Budem tu a už stačí ísť hore.
otvor. Takže tento je tu len na okrasu. Takže si udrieme nahor, dobre, a pojdeme nahor. Dvakrát. To je všetko. Vzdušný zámok. Úder, úder a posun na loďku. By ma zaujímalo, že či aj ten úder funguje s argumentom číselným. Že úder vpravo, ale asi nie. No vyskúšame, čo to urobí, keby sa dal takto, čo to stane, či udrie. Ale udiela si môže byť iba, keď stojí pri tom. Ale vyskúšame to, aj keď dôsledkom toho bude, že budem 25. level opakovať. Nie. Takže toto nefunguje takto. Takže rozbijem, pôjdem dopredu. O jedno, dostanem sa sem. Znovu udriem doprava. Pôjdem o jedno. Doprava. A tu už vlastne môžem dvakrát, aby som sa dostal aj na loďku. Dobre, ako som čakal. Som si mohol to hit pozrieť a tu vidím, že ako argument, čiže to, čo je v zátvorke, berie iba reťazec. A keď si dám toto, tam vidím, že tam je naskôr reťazec, ale potom aj voliteľný parameter číslo. To znamená, môžeme použiť go iba s reťazcom, alebo aj reťazec a číslo. Takže sme tu, úder. Úder doľava. Presunieme sa doľava. Jedno poličko, udrieme nadol. Ale zostane na tom mieste a potom jeden. Jeden, že by stačilo iba dvakrát. Dvakrát doľava. Takže teraz úder doprava. Zostaneme tam, kde sme boli. Presuneme sa nahor. O jedno udrieme nahor. Sme tu a musíme ísť potom ešte o dve. Takže malo by to byť takto. Žiadne kľúče. Takže úder.
smerom doprava. Presun dvakrát doprava. Som tu, nadol. Ešte asi, to som až príliš priblížil. Takže nechcem to priblížiť, to sa mi nepáči. Teraz to dobre nevidím, no tak. Takže dva, udriem, presuniem sa sem. A predtým ako pôjdem dole, musím udrieť. Takže úder nadol. Toto je zničené a dole pôjdem potom až dvakrát. Som tu. Úder doľava. No a potom dvakrát doľava, aby som sa dostal na prť. Skúšame to. Celí chlapci. Tak, zlí chlapci sú títo kraby. Takže choď doprava. Modrý kraba. Potom pôjdeme dvakrát doprava. Udrieme zlého chlapca. Zlý chlapec je hore. Ale takže najskôr udrieme napravo, presunieme sa napravo, udrieme na toho kraba. No a potom sa presunieme od polička doprava. Budeme čistiť. Takže choď doprava o jedno, udri na toho horného, potom znovu doprava, udri na dolného, potom sa presun doprava, udri na horného. Všetko. Čistenie. No, nemal som žiadnu chybu, tak prečo? Takže choď doprava, udri horného, choď doprava. Udri horného. Som tu. Idem ďalej doprava. Tu by sa hodilo opakovanie, ale opakovanie zatiaľ nevieme. Udri nadol. Iba, nie,
nejaký náčrt alebo odierka. Takže čo tu máme? Dopredu. Doprava. A úder nahor. Začneme horným. A úder nadol. Smelý. Takže pôjdeme doľava, udrieme toho horného, udrieme dolného a potom ideme nahor. Takže sme tu. Udrieme toho, čo je naľavo. Presunieme sa naľavo. Takže sme naľavo, ideme jedno dole. Pred týmto krabom udrieme nadol. Zostávame na tejto úrovni. Takže ideme doľava. Zaujímavé, že ten úder funguje aj na diaľku. A nie, nefunguje na diaľku. Naskôr udrieme tohoto spodného, potom horného. Takže títo dva sú zničení a ideme nadol, aby sme tohoto udreli. Tento je zničený, my sme tu 1, 2, 2 nahor. Sme tu a zničíme ešte tohoto, ktorý je naľavo. Takže pôjdeme najskôr nadol, udrieme vľavo, udrieme vpravo. Potom pôjdeme ďalej nadol a môžeme to zopakovať. Udrieme vľavo a udrieme vpravo. Sa stalo, išiel som o život. Toto sú moje životy. No a prečo som prišiel o životy? Skúšame to ešte raz. Hit left. Že by niektorí boli silnejší. A vyzerajú, že majú rovnaký spôsob života. Ale zaujímavé, že som zautočil iba na jednoho, no na obi dvoch. Niečo môžeme zmeniť. Že doprava doľava, no ale ako mám vedieť, že ktorý krab je silnejší. Right. Left.
zautočiť takto z vrchu. No, vyskúšame to ešte takto. To ma tiež zabijú. Takže... mám postupovať múdre. Tak jedine zmeniť taktiku, že keď zabijem tých horných, začínam s plným životom. Dobre, toho ľavého zabijem bez problémov, ale tento mi zobere polku života. Ale tieto triadky tu už boli, takže... aspoň si tam myslím, že tri tam boli. No, tak vyskúšam teraz doľava. Čo sa stane? Zautočím iba na jedného. Takže hit, down. No a potom sa vrátim naspäť o dve. Doprava. A opäť zautočím na toho dolného. Nie goal, ale hit. Uvidíme, čo urobí toto. Tak je to lepšie. Zopakujeme si to. Takže nahor. Pravého, ľavého. Ten ľavý mi asi niečo zoberie, lebo pokiaľ sa spamätám z tej bitky a potom pôjdem na ktorého. Na tohto. Takže pôjdem do prava. Musím tlačiť G. Doprava. O jedno. Zautočím na toho horného. Potom pôjdem 1-2 doľava a zautočím na ľavého. Počkaj, som povedal, že pôjdem dvakrát a mám tu jednotku. Budem tu raz, dva, dobre. Opatrne. Takže, ako teraz, keď pôjdem do stredu, mám dva životy, sa pravdepodobne na mňa vrhnú. Že by som mal ísť neskôr na jedného, potom na druhého. No tak, uverím tomu, že mám byť opatrný, tak idem nahor. Takže go, nahor. Zautočím na toho pravého. Takže tento by mal byť mŕtvý. Môžem ísť potom o dva dole. A zautočím tiež na pravého. Dobre, takže tento. Teraz môžem ísť o dva doprava. Zautočím na toho horného. Malo by to byť všetko. Tak bolo to opatrné, ale napriek tomu extra cvičenie.
No tu sa nedá ako po jednom otočiť. Tak pôjdeme dole. A zaútočíme na toho, čo je vľavo. Potom môžeme ísť o dve doprava. A zaútočiť na toho, čo je hore. Potom sa môžeme presunúť o dva hore. A zaútočiť na toho, čo je vľavo. A tu som dal chybu. O dva to malo ísť. Nová skúška. Dobre. Máme tu srdce. Srdce možno, že mi bude pridávať život. Že by nás čakal nejaký nový príkaz. Tak musím ísť medzi nich. Nič sa nedá robiť. Choď doprava. Zaútoč na horného. Zaútoč na dolného. Rozbi debničku. Napravo. A presun sa o dve políčka. Srdce doplňa energiu. Ešte zostaneme. Takže nič iné mi zostáva ako ísť dolu. Zaútočiť, dajme tomu doprava. Zaútočiť doľava. Zničiť aj tú krabicu, tá je nadol, a potom ísť ešte aj pre diamant, čiže od dva dole. Ťažké. Tri srdcia sú lepšie ako dve. No. Tri srdcia. No, nič sa nedá robiť, ako ísť nahor. A udierať vľavo. A vpravo. Si to zopakujeme. Jedno nahor, udierať vľavo, udierať vpravo. A ešte ísť pre diamant. Si to doľava, úder nahor, úder nadol, doľava, úder nahor,
ideme doľava, tohoto zabijeme, ideme na jeho miesto, zabijeme tohoto vľavo, ideme nahor. Nie, zabijeme vľavo, potom zabijeme ten, čo je nahoru, ideme nahor, zabijeme tohoto. Takže mali by sme byť na tomto mieste. A teraz dva. Počkaj, nie, kde sme? Ešte raz, takže doľava. Tohoto zabijem, idem nahor. Zabijem ľavého, zabijem horného. Idem nahor, zabijem pravého, takže som tu. Takže musím ísť doprava. Idem doprava, som tu. No a teraz môžem toho horného a pravého. Takže sa presuniem sem, to je doprava. Som tu, zabijem dolného. Presuniem sa dole. A zabijem pravého. No, dúfajme, že to v poriadku. Neviem, či prežijem s tým životom. Len. Vyber si svoj boj. Takže nadol, vpravo. Zabijeme toho spodného. Takže dole toho zabijeme. Dole toto zabijeme, že tam musím sa naskôr presunúť. To je doprava. Takže dole zabijeme pravého, idem doprava, zabijem dolného, idem dolu. Idem dolu. Zabijem tohoto teraz. Idem nadol. Mal by som byť tu. Zabijem ľavého. A tam je niečo za ne schované. Idem doprava. To možno nejaký život alebo čo. Som tu. Zabijem ľavého. To možno, že bude hrať nejakú dôležitú úlohu. Asi som zabil tohoto podľa všetkého. Tak idem doľava. Sa v tom pomaly strácam a udriem nahor. Uvidíme. Nejaká otáčka. Takže sa asi budem môcť otáčať vľavo, vpravo. Nie. No, je to otáčka, ale taká otáčka, že ničí všetko dookola. Otáčaj sa, aby si vyhral. Pozrieme si, ako to vyzerá. Nepotrebujeme tam žiadny argument. Zatvorky sú prázdne. Takže už máme metódu go, kde môže byť jeden argument až dva. Text a číslo, reťazec číslo. Udieraj, tá je s reťazcom. A otáčaj sa je bez reťazca. Takže choď sem, otoč sa. Pravdepodobne zabijem všetky títo troch dookola. Počkaj, tam aj popis metódy.
Áno. Vo všetky... Zabíja z toho polička, kde je. Všetky štyroch smeroch. Takže keby bola aj tu, a ja som tu, tak zabijem všetko toho kola. Takže potom sa presuniem sem. O dve polička doprava. O dve. A môžem sa zatočiť. Stačí asi S-ku napísať, áno. Skúška. No, bez straty života. Napriek tomu som to urobil dobre. Idem si to zopakovať. Choď doľava. Natoč sa potom doľava o dve. O dve a opäť sa zatočím. Takže o jedno títo traja zmiznú. Zas o jedno. Budem tu. Otáčka. Zmiznú títo. Ešte raz o jedno. A opäť otáčka. Vír. Takže o jedno zoberiem diamant, zatočím sa. Potom musím ísť nadol. Nadol. A okolo o jedno, o dve. A urobím otáčku. Samé víry. Doľava zničím týchto troch. Môžem ísť aj sem, zničím aj tam troch. Takže doľava. Otáčka. Takže tu zničím týchto troch, pôjdem sem, zničím týchto troch. A ešte potom pôjdem o jedno nahor. No a dám otáčku, nech ničím dvoch hit, zabije iba jedného. Malí nepriatelia neprežijú spin. Takže nemám nič. Tak začnem to ničiť zľava doprava, takže idem doľava. A zatočím. Dobre, som tu. Títo traja spadnú. Sice mohol som zatočiť, nie, to by som nezničil nikoho. Takže sem traja spadnú. Lebo mal som ísť neskôr nahor, to je jedno, takže sem traja spadnú. Teraz môžem ísť si nahor a takto. Takže choď nahor. Som tu, choď doprava, som tu, dám spin, dobre,
Môžem ísť dvakrát dole, bo musím ísť pre diamant. To by, či tie diamanty nezničí aj spin. To by bolo pekné. Takže... že by som to vyskúšal, ale neverím tomu moc, ale som zvedavý. Tak dám hneď spin na úvod, čo sa stane. Nezniží to. Ale zatiaľ to funguje tak, ako som chcel. Teraz môžem ísť kde? Dva razy dole, alebo ísť sem. Pôjdem doprava. Ale jedno poličko som tu. Pre tento diamant si idem nadol. Zatočím sa naposledy. Takže tento spin tu nemusí byť. Takže som tu pravdepodobne. Idem ešte dole. Bo musím vyzbierať všetky diamanty. A potom ešte doľava. Skúška. Takže zastávame tu. Takže doľava. Otáčka. S-ko. Potom pôjdem. Kam? Takže doľava. Zničím to. Vrátim sa doprava. Musím dať G-čko. Doprava. Okolko. Môžem ísť o 2. Otáčka. Takže takto je to zničené. A ešte tie diamanty. Takže môžem sa vrátiť do stredu. Nahor. A ešte dva razy dole. Skúšame to, či je to dobré. A zabudol som asi na to spodného. Dobre, dáme mu hit alebo spin. Keď je jeden, dáme mu hit. Hit down. Skončil som 42 levelov. Pozrieme si ešte mapu. Na 41, na 42 idem. Sice už som robil aj opravný level, ako keby.